Halloween, tajomný večer, keď sa závoj medzi svetmi živých a mŕtvych odkrýva a príbehy ožívajú. Dnes vám porozprávam príbeh o Jackovi, ktorého osud sa stal legendou. Pripravte sa na cestu do dávnych čias, keď sa zrodila tradícia, ktorá nás sprevádza dodnes. Pretože práve táto írska legenda stojí za vyrezávaním tekvíc na Halloween. Poďme už na fascinujúci príbeh o Jackovi, ktorý oklamal diabla a o jeho zatratenej duši. Aby ste naozaj pochopili význam vyrezávania tekvíc, ktorý skrýva zlovestné posolstvo. Podľa legendy bol Jack, známy ako Stingy Jack, prefíkaný, falošný a lakomý muž, ktorý sa rád oddával pijanstvu. Zvesti o jeho strašnej povahe presiahli hranice ríše ľudí a dostali sa až do samotného pekla. V temných zákutiach pekla sa šepkalo o Jackových prefíkaných trikoch a jeho duši, ktorá bola čierno-čierna ako noc bez mesiaca. Jedného chladného, hmlistého večera, keď vietor kvílil okolo starých domov a mesiac sa schovával za hustými mrakmi, sedel Jack vo svojej obľúbenej krčme. Svetlo sviečok tancovalo na stenách a vytváralo strašidelné tiene. V tom sa pred ním z ničoho nič zjavil diabol, ktorého oči žiarili ako uhlíky a jeho prítomnosť znamenala, že nastal Jackov súdny deň. Stingy Jack, vedomý si situácie, nezostal nič dlžný svojej povesti. A tak pozval diabla, nech si s ním naposledy pripije. Aby ale Jack neodišiel z krčmy bez platenia, prehovoril diabla, nech sa premení na mincu. Stalo sa. Túto mincu si ale Jack skryl do vrecka, v ktorom mal aj strieborný kríž, čím zabránil diablovi zmeniť sa späť do pôvodnej podoby a tak ho uväznil. Pustil ho napokon len pod podmienkou, že mu dá rok života naviac. O rok sa diabol pre Jacka vrátil, no Jackovi sa mu ho znova podarilo oklamať. Nalákal ho na strom plný šťavnatých jabôk. Keď ale diabol vyliezol do koruny stromu, Jack rýchlo vyrezal do kôry kmeňa kríž. V tom okamihu sa okolo stromu rozliala zvláštna aura, ktorá diabla uväznila vo vetvách jablone. Musel Jackovi sľúbiť, že si nebude nikdy nárokovať jeho dušu a do pekla ho teda nevezme. Po pár rokoch opileckého života však predsa len Jack zomrel. Jeho temná duša najskôr zamierila do neba, kam ho ale samozrejme nepustili. Preto sa rozhodol ísť do pekla, no diabol ho neprijal kvôli ich predošlej dohode. Na cestu mu ale dal žeravý uhlík. Jeho zatratená duša tak dodnes blúdi po svete a svieti si uhlíkom. Aby mu dlhšie vydržal, schoval si ho Jack do vydlabanej repy. Ľudia odvtedy vyrábajú tzv. Jackové lampáše. Írsky prisťahovalci priniesli tradíciu do Ameriky a tam sa stala neoddeliteľnou súčasťou halloweenských slávností. Namiesto vyrezávania do repy však už začali vyrezávať svetlonosov do tekvice.